Chalani, ste tu naživo a naživo to aj celé zakončíme, takže priestor je váš, keď ste taký akože nažhavený spievať. Go for it, ideme na to. Hemendex live. Najkrajší z promisu na hore Rony. Naživo. What's your bedroom? Spindol. Distingovaná z iných sfér, termicky vystresovaná si kaskader, kauzálne symetrická, bázicky kubistická, senzitívne hyperaktivovaná. Rozdá v tých slovách vyznať má, prečo je komplikovaná, a chceš ju celú prečítať, na pomoc o ní musíš brať. Rozdá v tých slovách vyznať má, prečo je komplikovaná, a chceš ju celú prečítať, na pomoc o ní musíš brať. Metodicky fiktívna, impulzívna, goniometricky implikovaná, geniálne empirická, staticky kinetická, hermeticky hospitalizovaná. To za tých slovách vyznať má, prečo je komplikovaná, chceš ju celú prečítať, na pomocovník musíš brať. To za tých slovách vyznať má, prečo je komplikovaná, chceš ju celú prečítať, na pomocovník musíš brať. Dizonancie je formálna, habilituj sa, budeš saturovaná. Viem, že si ciachovaná, intenzifikovaná, environmentálne asi milovaná. Kto sa v tých slovách vyznať má, prečo je komplikovaná, a chceš ju celú prečítať, na pomoc o nich musíš brať. Kto sa v tých slovách vyznať má, prečo je komplikovaná, a chceš ju celú prečítať, na pomoc o nich musíš brať. Chalani, super. Takže vidíme sa zajtra v Červeníku, štartuje turné Polemiku. Skúste ešte urobiť takú nejakú menšiu pozvánočku, nie, pre ľudí. Ľudia, nesedte zajtra pri televízoroch a dojdite do Červeníka na parádnu party. Ďakujeme.